Čaute, mám pre vás skvelú ponuku. Lajkuj a zdieľaj toto video a do komentára napíš, kedy si myslíš, že sa táto nehnuteľnosť predá, ak sa teda tráfiš. Ale budeš najbližšie, tak osobne ti dám 100 €. Lajkuj a zdieľaj a King Real ťa odmení. Prešov. Tretie najväčšie mesto na území Slovenska. Metropola najväčšieho kraja v našej krajine. Prešov môže považovať aj za srdce východného Slovenska, odkiaľ sa človek ľahko dostane cez hlavné ťahy, diaľnice do Košíc, Popradu, Vranova, Bardejova či Starej Ľubovne. Moje meno je Dominik Čuha, spoločnosť King Real. Dnes vám ukážem dom nachádzajúci sa v centre mesta Prešov na ulici Vajanského 37. Ak hľadáte luxusné bývanie v centre mesta, alebo chcete dobre investovať do vlastného bývania, ktoré skombinujete s podnikaním, napríklad hore bývate, dole pracujete, prípadne prenajímate, tak toto je vhodná investícia práve pre vás. Poďme sa to spoločne. Budovy na Vajanského ulici postupne prechádzajú renováciou, čo dodáva príjemný estetický dojem danej lokalite. Pozemok je obdĺžnikového tvaru s rozlohou 670 m2, čo umožňuje pohodlné vytvorenie parkovacích miest. Ako vidíte, miestnosti sú veľké, pekne presvetlené, s celkovou rozlohou 150 m2 na prvom podlaží a 150 m2 na druhom podlaží, ktoré je aktuálne využívané len ako povala. Zaujala vás táto ponuka? Ak teda áno, zavolajte dole uvedené telefónne číslo a dohodnite si so mnou objednať kúrčik.